Ja si neželám, aby Slovensko bolo takouto trávou, ako to vidíme v týchto dňoch pri zastavení tranzitu plynu cez Ukrajinu, čo bude mať drastické dopady na nás všetkých v Európskej únii. Aj preto, vážení priatelia, budem v roku 2025 pokračovať v dôslednej politike orientovanej na všetky 4 svetové strany. V aktívnej zahraničnej politike, vychádzajúcej z dodržiavania medzinárodného práva a nezasahovania do vnútorných záležitostí iných. A najmä budeme sledovať naše slovenské národnoštátne ciele a záujmy. A mier patrí na vrchol pyramídy našich záujmov. Našim oponentom odkazujem, že pri narodení sme dostali 2 uši, ale iba 1 ústa, aby sme viac počúvali a menej hovorili. Slovenský záujem by nás mal spájať a nemal by byť predmetom nevyberanej kritiky za každú cenu. Nechcem, aby Slovensko bolo sluhom kohokoľvek. Tancujú len pripútané medvede. Slovensko nebude tancovať iným. Slovensko musí slúžiť len Slovenkám, Slovákom a ostatným spoluobčanom. Bojovník koná, hlupák reaguje. My vo vládnej koalícii konáme.